Rádio Slovensko. To sa dobre počúva. V podstate všetky moje skladby, ktoré píšem alebo skladám, tak sa snažím, aby boli o nejakých reálnych veciach, ktoré som si buď reálne zažila, alebo ktorými si povedzme prechádza mladá generácia, ale myslím si, že aj ľudia vo všeobecnosti, tak predsa len sme všetci živé chodiace bytosti. Možno, že my navonok pôsobíme, že sme všetci strašne akože super v pohode, ale za tými múrikmi sa skrývajú kadejaké naše boliestky, ktoré sa bojíme ukázať. A v tejto skladbe vlastne ide presne o to, že nie je to vždy dobré sa takto skrývať, pretože nikdy neviete, že na tej druhej strane môže byť práve človek, ktorý by vám porozumel a bral by vás takého, aký ste. No sme na Slovensku, hovorí sa, že na Slovensku po slovensky, ale priznám sa, že ja ako si tak prirodzene vlastne tá angličtina ide ruku v ruke s tým mojim spievaním, jednak že ja som vlastne vyrastala na latinsko-amerických spoločenských tancoch, kde som sa dostala práve do styku s takouto anglickou, americkou hudbou. Takže mi to príde také oveľa prirodzenejšie. A druhá vec je tá, že o mnoho lepšie sa dá frázovať, tvoriť. Čo sa týka videoklipu, tak ten práve naopak je veľmi minimalistický, je taký jednoduchý, čistý, lebo práve som chcela, aby dal, povedzme, vyniknúť viac tej skladbe ako také. Ani sa mi tam nehodil žiadny taký nejaký extrémny nápad. Rádio Slovensko. To sa dobre počúva.